Vítam vás pri sledovaní správ TV Junior. Kysucká superstar. Slovenskú spevácku súťaž pozná celé Slovensko. Avšak tento rok si pre vás Kysucké informačné centrum, Dom kultúry mesta Čadca a Centrum voľného času pre vás pripravili prvý ročník Kysuckej superstar, ktorej sa môžu zúčastniť rôzne vekové kategórie. Mal by človek svoj talent rozvíjať alebo nie? Tak takúto otázku by si mal položiť každý z nás, v ktorý v sebe pocítil niekedy nejaký talent. Avšak, ak práve vy máte talent na spev a nikto ho vo vás ešte neobjavil, máme tu pre vás ponuku, ktorá sa neodmieta. Dom kultúry mesta Čadca a Centrum voľného času si pre vás tento rok pripravili prvý ročník Kysuckej superstar. Aké vekové kategórie by ste chceli osloviť? Chceme osloviť deti vo veku od 12 rokov do 26, to je prvá veková kategória, a druhá veková kategória bude od 26 do nekonečna. Prihlasili by ste sa aj do tejto súťaže? Ja asi nie, lebo talent na spev teda nemám. Aké máte očakávania od prvého ročníka Kysuckej superstar? Tak potešilo by nás, keby sme mali veľkú účasť na tejto súťaži, aby speváci podali tie najlepšie výkony, a potešilo by nás určite tiež, keby sme mali pozitívny ohlas od divákov. Aké ceny získavajú víťazi Kysuckej superstar? To je zatiaľ našim veľkým prekvapením, ale určite to budú hodnotné vecné ceny. A pevný stisk musel mít svůj denní risk. Měl prostě rád, jako nebe pták, svůj žloucí dům, šedý nákladák. Nech vyňam ňam, to, čo potajme nosím v srdci, mě spál já. Čo život rozdelí, smrť spojí na veky. Ste členkou poroty. Ako máte minulosť spojenú so spevom? Veľmi bohatú, pretože vyštudovala som operný spev. Pôsobila som ako pedagóg hlasový a teraz pracujem v Dome kultúry a naďalej spievam. Čo by ste poradila našim súťažiacim? Ako by mali naďalej rozvíjať svoj spevácky talent? Samozrejme, ako každému hudobnému nástroju, aj spevu sa treba venovať. To znamená, musia cvičiť. Nedá sa spievať hneď naplno. To znamená, pred každým spevom treba nejakú rozcvičku. Takže poradila by som im každý deň cvičiť, každý deň spievať, každý deň sa rozcvičiť. Aké kritériá máte na súťažiacich? Tak samozrejme, musí to byť intonácia čistá, rytmus a výraz spevácky. Koľko súťažiacich vyberete do semifinále? Tak počítame, že do semifinále pošleme 24 súťažiacich. Podaj mi ruku, chcem mať kontakt so životom. Už nejde o to, čo bolo, ale čo bude potom. Obzri sa okolo, ten svet sa umiera. Je hore nohami a pripomína netopiera. Hľadám to miesto, tam, kde sa dnes už neumiera, hľadám. Chytme sa za ruky a poďme svietiť niekam tam, kde sa dnes neumiera. Dostáva ho človek do vienka, ale je na každom z nás, aby sme ho využili. Myslím si, že Kysucká superstar dáva príležitosť speváckym talentom bez rozdielu veku. Môžeme sa tešiť na to, že na jednom pódiu sa môžu stretnúť viaceré generácie. Pre TV Junior Matej Kultan a Mišela Jantlíková. Deň učiteľov. Hľa, my dospelí, ktorí len seba považujeme za ľudí, vás, deti, za malé opice, len seba za múdrych, vás za nerozumných,
len seba za výrečných, vázanie mluvňatá, sme odkázaní do vašej školy. Vy ste nám daní za učiteľov, vaše činy nám za ideál a vzor. Citát Jána Amosa Komenského, považovaného za zakladateľa vedy a vyučovania. Preto by sme si v tento slávnostný deň mali pripomenúť všetkých učiteľov a uctiť ich. Marec. Pre niektorých je to možno iba jeden z prvých jarných dní, ale pre nás, žiakov a učiteľov, je to jeden z dní, ktorý je výnimočný. V tento deň sa oslavuje Deň učiteľov a pripomíname si narodenie pedagóga, jazykovedca, prírodovedca, humanistu, filozofa a politika Jána Amosa Komenského, ktorý sa svojim dielom, názormi a pedagogickou činnosťou zaradil medzi najvýznamnejšie osobnosti svetovej pedagogiky. Ste vedúcim oddelenia referátu školstva, mládeže, športu a školského úradu. Mohli by ste nám približiť reálny stav školstva na našom území? Koľko škôl je v našom meste základných, stredných? No, školstvo ako také sa u nás rozdeluje na niekoľko skupín. To znamená, začíname materskými školami, ktorých je na území mesta 7. A do tých pomôžem si trošičku aj s pomôckou, ktorú som si pripravil. Máme 682 detí v materských školách a stará sa o nich 71 pedagogov, čo je pomerne dosť. A tento rok predpokladáme, že v septembri bude ešte viacej. Potom máme po materských školách máme základné školy a v základných školách, tých základných škôl je 6 a máme 2292 detí a stará sa o nich 386 učiteľov. O voľný čas, potom máme ešte stredné školy, ale tieto stredné školy nespadajú pod vedenie mestského úradu, preto môžem povedať, že máme tu na 5 stredných škôl, ale bližšie informácie neviem povedať. Ale o voľný čas sa starajú dve základné umelecké školy a takisto je tu centrum voľného času, kde chodí neuveriteľných 4200 detí a stará sa o nich skoro 300 vedúcich oddelení. Takže myslím si, že je vlastne na našom území celá táto oblasť nášho mesta pokrytá dôsledne a dôkladne. Sam ste boli dlhé roky učiteľom. Keby ste sa mali opäť rozhodnúť, zmenili by ste svoje povolanie? No tak teraz už mám vek, keď sa človek môže aj zamyslieť. Boli obdobia, keď som si povedal, že by som z učiteľstva odišiel hneď a zaraz. A zasa boli obdobia, keď by som takéto školstvo vôbec, alebo teda školu nevymenil za nič na svete. Môžem povedať toľko. S deťmi som zažil veľmi pekné chvíle. Takisto sa našli aj žiaci, ktorí neboli, ich správanie nebolo moc vhodné. A môžem teraz povedať, že učiteľstvo by som asi nevymenil. I keď teraz som na mestskom úrade a tým učiteľom nie som, no ale školstvo mi ako také zostalo, lebo neviem si predstaviť život bez detí a napríklad aj teraz, i keď pracujem na mestskom úrade, ešte stále sa zaoberám deťmi a mám plavecký oddiel a plavecký krúžok, kde sa s deckami stretávam 3-krát v týždni. Aké máte spomienky na svojho prvého učiteľa? Mojou prvou pani učiteľkou v prvej triede bola pani učiteľka Pastorková. V Lani, keď sme mali oslaviť Dňa učiteľov, tak bola vyznamenaná plaketou Jána Amosa Komenského. No a táto pani učiteľka, my sme mali pocit, že to je naša mama, i keď to bola vtedy mladúčka pani učiteľka, ale tak sa ona starala, tak nám vychádzalo v ústretí, že vlastne je to učiteľ, je to človek, ktorý zostane v mysli každého človeka, myslím si, že do smrti. Možno, že pravdepodobne aj u teba je to tak, že prvú pani učiteľku si vždycky bude pamätať každý z nás. Je to veľmi dobrý človek. Učiteľ. Človek, ktorý formuje naše vnútro, poskytuje nielen nové vedomosti, ale aj vychováva, pohľadí, keď je treba, povzbudí. Ako sa môžete stať tvorcami svojho vlastného videoklipu?
Ak by ste si chceli spraviť svoj vlastný videoklip, ale neviete, ako na to, členovia skupiny Pokora vám o tom niečo povedia. Keďže oni sami si už vytvorili jeden videoklip, ktorý si za deň pozrel vyše 500 ľudí, mali by aspoň čo to vedieť o tom, ako si vytvoriť svoj vlastný videoklip. Kým tu budem ja, nikdy nebudeš prvý, nemôžeš s ním robiť nič a to ťa vrví. Je to Božie dielo, je to čistá pravda, nezastaví nás nič, ani tvoja banda. Mladý človek má svoj hudobný štýl, no ale sú aj takí, ktorí si ho sami vytvárajú. Talentovaní reperi Jakub Kultán a Kubo Krištiak si vytvorili vlastnú skupinu s názvom Pokora, kde vytvárajú nové piesne a videoklipy v hiphopovom štýle. Prečo ste sa dali práve na hiphop? No takže už v podstate od malička počúvam hiphop, vyrastal som v tom, pretože mám starších bratrancov o 2 roky, druhý o 3 roky a najmä zahraničný hiphop a v podstate od roku 2004, kedy vyšiel Kontrafakt. To je asi jediná skupina, ktorú počúvam v Slovensku. No, takže odtedy už iba hiphop proste stále. A keď sa vyskytla príležitosť túto s Kubom nahrať prvý track, tak som neváhal a prijal to. Ako dlho už robíte piesne? No, my sme sa v podstate dali dokopy 2.1.2010. Sme sa v škole stretli a povedali sme si, že urobíme niečo. Tak sme vybavili vlastne štúdio, napísali prvý text. Čimo nám urobil vlastne chalanisko zo Žiliny, náš producent Podmas. No a potom sme vlastne išli do štúdia. S ktorými hudobníkmi ste už spolupracovali a s ktorými chcete? No, spolupracovali sme s jedným českým, Deonom, ten je zo 6. zmyslu, s ktorým je track Jedno sklamanie. Vlastne s ním prišla aj Baruša, tá je taktiež česká, tá nám robila vokálovú spevačku. A čo, s kým by sme chceli spolupracovať, to ešte necháme ako také prekvapenie, ale máme nejakých vytipovaných. Kde beriete inšpiráciu na nové piesne? Vlastne inšpirácia na novú piesen sa bere v podstate v každodennom živote, keď ideš po ulici, alebo keď stretávaš nových ľudí, dostávaš nápady, inšpirácie. No a v podstate iba píšeš to, čo vidíš, dávaš to do rímov, potom si to prerobíš do Podmazu. No a to je v podstate všetko. Prečo ste dali práve názov Pokora? Tak pokora je to niečo ako úcta k životu, proste, že to nebereme ľahostajne, že chceme niečo dokázať v živote. A pokora je taký silný názov, hľadali sme niečo také neobyčajné. Niečo, čo by vyvolávalo v ľudí nejaký pocit, alebo proste niečo, nejaké silné slovo. A pokora si myslím, že je dosť také vychytané. Koľko piesní ste už naspievali? Zatiaľ sme vlastne nahrali iba 3 piesne, teraz sobotu sa pôjde nahrávať ďalšia, no to je zatiaľ všetko. Skús nám približiť, ako vzniká taký videoklip, ktorý môžeme vidieť napríklad na YouTube? No tak najskôr musí byť dobrá piesnička, ktorá myslím, že celkom v pohode bola, ohlasy boli dobré. No a klip potrebovali sme samozrejme nejakého kameramana, ktorý by bol to ochotný natočiť a potom aj spracovať, ktorého sme našli, s ním sme si sadli, dohodli sme si nejaké tie hlavné scény, čo tam chceme mať, ako by sme si to predstavovali, v akom štýle, vybrali sme si miesto na natáčanie, no a potom vlastne niektoré veci sa riešili už v priebehu natáčania. Kto hral vo vašom videoklipe? Takže zapojili sa do toho najmä najlepší kamaráti a aj rodina, hral tam strýko, otec, aj mama a potom moja baba ešte a samozrejme bracho. Čo by ste chceli odkázať Čačanom? V podstate iba toľko, nech si idú za svojimi snami, nech robí a to, čo ich baví, nech nefetujú, nepijú. Ak vo vás drieme skrytý talent repera, možno ste sa inšpirovali našou reportážou, lebo rap a rapovanie nie je len o životnom štýle, ale aj o ľudských hodnotách a originalite. Hudobníci to chcú povedať svetu. Pre TV Junior Matej Kultan. Thank you.
zrovna prišla rana pod pás. Knockouty od pokorých, knockouty len od nás. Mladí byli a mladé nové tváre. Myšlienky veľké, skutky zatiaľ malé. Prišli nové myšlienky, prišli nové tváre. Žiadne veci otrepané, proste nič staré. Nové napady, rímy a beaty. Vyšli sme na povrch, už nie sme skrytí. Tak poď, poď, ideme vpred. Pokora ide pokoriť celý svet. Našli sme vieru, dali si cieľ. Nejdeme tu získavať cenu za mier. Začíname od nuly, volajte nás pokora. Ideme vpred, z dola do hora. Tak to už je, prišli sme tu. Začíname točiť našu ruletu. Je to Božie dielo, je to čistá pravda. Nezastaví nás nič ani tvoja banda. Zmierte sa s tým, pokora nastala. Skutočná pravda na povrch vyplávala. Je to Božie dielo, je to čistá pravda. Nezastaví nás nič ani tvoja banda. Zmierte sa s tým, pokora nastala. Skutočná pravda na povrch vyplávala. Som mám, som flegmatik, neviem rátať penaze, nejsem matematik. Na čo ti je meno, aj tak si ho zistíš. Nikdy si nevybuduješ moju prestíž. Žijem z dňa na deň a som úplne šťastný. I keď nie som pán dokonalý, úžasný. Nemám pošliapaný charakter ako ostatní ľudia. Nečisté svedomia ich po nociach budia. Workoholista som v žiadnom prípade není. Robota ma nikdy v živote nesmení. Semtex, Kurčaca, Taso a Hurikán. Či Čierna pani Piešťany a Ovoko Bar. Takéto podniky vymetan, cítim sa skvelo. Kým nerobím všetky penáze alebo čelo. Kým tu budem ja, nikdy nebudeš prvý. Nemôže s tým robiť nič a toka prvý. Je to Božie dielo, je to čistá pravda. Nezastaví nás nič, ani tvoja banda. Smierte sa s tým, pokora nastala. Skutočná pravda na povrch vyplávala. Tam dejiny končia, ja len začínam. Názory píšem, témy načínam. Veľa som si vytrpel, teraz som sa vrátil. Pampulu na maximum som si nastavil. Dlho som hľadal ten správny smer. Idem si po svoj vysnívaný cieľ. Rapová hudba ma jediná oslovila. Ovplyvnila, posilnila to, čo mala mi dala. Nikdy sa nehrala, so mnou nebala. Cestu ukazovala, srdce posilňovala. Ne každému je súdené, aby rapoval. Ďakujem ti Bože za ten tvoj dar. Veľa ľuďom som veril, no už neverím. Ľudia sú posilnení charakterom umelým. Srdci silný plameň mi vždy horí. Bohužiaľ jednoho dňa dohorí. Je to Božie dielo, je to čistá pravda. Nezastaví nás nič ani tvoja banda. Zmierte sa s tým, pokora nastala. Skutočná pravda na povrch vyplávala. Je to Božie dielo, je to čistá pravda. Nezastaví nás nič ani tvoja banda. Zmierte sa s tým, pokora nastala. Skutočná pravda na povrch vyplávala. To je iba štart našej éry, kedy lámeme ľady všetky sféry. Tvoríme v ne čase, kedy sa dá ťažko uspieť. Kedy je lepšie radšej utiec. Doteraz sme sa držali iba stranou. Teraz bojujeme aj s otvorenou ranou. Máme zadné dvierka, máme núdzový plán. Ako sa vieš pohľať najvyššie, aby tam. Musíme sa dobre istiť, aby sme nemusíme držať diety, aby sme nejedli. Pokora, áno, to sme my. Není sme neomilní, nemáme dogmy. Není sme petolízači, není sme falošní. Není sme nechcení, není sme záložní. Nehráme sa na nikoho, sme sami sebou. Sme úprimní, neohováráme za tebou. Dúfame, že čas, ktorý ste strávili s nami, sa vám páčil a ďakujeme za pozornosť.